Ja by som chcela Dada prihlásiť na regionálne kolo súťaže muža roka Slovenskej republiky. Toto ženy na nič iné nečakajú, len na zlodeja mobilov. Aby mohol súťažiť. Vy ste ten z basy. My tu máme rade rebelov. Musí sa vyspovedať. A teraz povedz mi, čo ťa ťaží. Dnes už nerobím. A nájsť svojich rodičov. Hľadáme Dadovú rodnú osadu. Ale keď tie fotky sú také tmavé. No, však aké by mali byť. Seriál, o ktorom hovorí celé Slovensko. Oni nás predajú na orgány. Tento chlapec hľadá svojich rodičov. Koľko máš? Tak 19, 20. Každá žena, ktorá má menej ako 33, naľavo. Akože 14 rokov je hranica materstva? Máš pravdu. Menej ako 32. Iveta 2. Kráska Strebišová. V nedeľu o 20:40 na Jojke.